Budovi Slašťan, mám 18 rokov, cvičím 2,5 roka. Aktívne sa tomu venujem tak rok, takže stráva, tak sa venujem. Cvičím poslovne v takej, čo sme zriadili si ako chalani. A ciele sú určite závodiť na nejakej slovenskej súťaži najprv a potom časom aj na svetovej súťaži vysoké ambície. A kulturistika ma úplne uchvátila. Ako žiadny šport, žiadnemu inému športu som sa nevenoval. Skúšal som podiaké, ale žiadne sa mi tak nepáčilo. Prečo sa ti páči kulturistika? Je to šport, ktorý ma hodí na papu a zároveň posilní. A psychicky a proste mi to dalo veľa psychicky. Čo týka aj sebavedomie, aj či už budovaním tým tela, ale páči sa tým tak šport. A je to o mne, nie je to o mne. Sám za seba, hej? Je to sám za seba. Kolektívne športy mi nikdy nešli. Proste je to o mne a nie o takú minútu. Všetko. Koľko máš rokov? 18. A ešte váhu si bolo, čo bolo? 90. A mám aj teď absolvovať. A ja si nejak všetlej říkal si, že si ty, že cvičíš koľko let? 2,5 roka. Rok, takže už strávu predtým som len tak. A akurej Milana Šatka máš aj iný vzor? Z tých zahraničných Antoine Valant, Frank McGrath. Dobre. Tak, základný postoj. Či biceps vpredu? Ten přijde, nebojím. Dočkáš se. Dobrý biceps. Uvolnit široký svala zároveň. Uvolnit hrudník z boku. Uvolnit dvojitý biceps zezadu. Široký sval zároveň se zemí. Uvolnit. Triceps z boku. Uvolnit. Břicho stehna. Uvolnit. Zvolnit skvore. Tak. Mm-hmm.